kameramani našej kaučku. Paráda. TV Unika. Super, máme omáčku. A druhé, čo to bude? Espresso soté. Mňam, o, pyrohy tu máme. Matej Stachera, moderátor dnešného večera. Poď na to. Hej, dobrý pastišové, neriktujú ja. Hej, pozdí šastní dýrky, také jak babočky. Hej, po sebe kupujú patričky na bočky. Práva šede na prísutný plaše. Hej, dobrý pastišové, neriktujú ja. Vítajte. Takže v prvom rade by som vám chcel povedať dve veci. Keď prídete do roboty, zoberete si nejaký ten, čo to je, rotavátor alebo čo je. A tak s ním chodíte. On sa vám niekedy pokazil, no to vyzerá, že dojíte kravu. A to opravujete, rotavátor. Čo chcem? Že ten rotavátor jednoducho nejde. Čo spravíte? No jednoducho to rozseká. Toľko k prekladu za snadlej skamene. Hey!
si tu narodil.